dávných dobách. Pokým má podporu veštkyně, sa svet zmietal. Neporazíme mno na nejaký smrteľník. Pod vládou krutého tyrana. A keby veštkyňa zomrela? Jedinou nádejou zradili ťa, Matavus. Je bojovník. Vystopujte ho a zabite. 1000 duranov za jeho hlavu! Ktorý prichádza naplniť svoj osud. Memnon zomrie mojou rukou. Kráľ Škorpión. Vo štvrtok o 20:25 na Pluske.